Najmä za sociku úplne naopak, že vlastne... Si ťa nikto nevšíma. Často sa vyvršil ten čašník na tom zákazníkovi, že čo vlastne chce a čo otravuje. To sa mi stalo párkrát, že som pozval, som si objednal pivo, pod 5 minút za kávu, tak mi povedal, to si neviete naraz objednať? Nie, tu chodí. Áno, ježišmá. Alebo boli také servírky, začiatočničky, to som zažil v jednom hoteli. Povedal som, prosil by som si slečna šunku. A ona povedala, šunka sa minula. No tak keď sa minula, tak som hovoril, tak tu je syrový tanier. Aké syry sú tam? A ona povedala, ako príde. Tak som povedal, doneste mi, ako prišlo. To je dobrý syr, ako príde. Lebo to je chodí, vieš. Ale musím spomenúť na starú čašnícku školu. A to bol Jula Satinského brat Vojtech, ktorý robil čašníka pri Alžbetke, to znamená pri vojenskom umeleckom súbore, kde sme boli ako vojaci. A vždy sme ušli do poludnia na kávu. A to bola taká dlhá, dlhá, úzka kaviareň. A my sme vždy sedeli pri prvom stole a ten bar bol úplne na opačnej strane. Keď nás zbadal, tak veľmi dôstojným, takým blatfusovým, pomalinkým krokom prišiel k nášmu stolu a povedal, dobré ráno, páni cársky dôstojníci, čo si dnes dáte? My sme povedali, tak ako vždy kávu. Tak sa otočil, znovu išiel, pri tom bare sa zastavil, znovu sa otočil, pomaličky sa zase vrátil a povedal, prepáčte, môže byť čierna?